Yes. Nie je to mokré. OK, takže ide teraz Kiko niečo do videa. Čo si chcel ísť? 2 kiklesy? OK, takže čaute ľudia, ja vás dneska vítam u nového videa. No a dneska ideme do Svätého Jura. A jo, je trochu mokro, ale tak dúfam, že toto video vyjde teda, keď nie, tak sorry. A jo, dúfam, že sa vám to bude páčiť. Čus. Tak, to je na zastávke. A za nejaké 2 minútky nám ide bus, v ktorom by mal byť Kiko a... Neviem tam ako inú dať. Že už sme s Kikom v autobuse. Tu máte jeho Instagram, nejde? Že to video. Hej. Jo, Brawl Stars Warrior. Toto. Žakos. Čau. Ahoj, Koko. No. Trošku menej ľudí, Kiko. Aký máš na to názor? Bu. Dobre. No takže už sme vo vlaku. Máme miesto na sedenie. To je Žakos. To je Kiko. Toto je kokot. Ale ty máš také znovu ráno takú... Tu som ja. Ty máš také jak jablko. No, takže už sme v Svätom Jure, akurát nám odchádza vlak, ktorým sme prišli. Kámo, tak toto je asi najbližší pump track, akože ku skateparku. Tebe jebe. Čo tebe jebe? Šmíka sa to? O! Ale, kámo, tu nikto... A tu nikto není. No, však tu je proste, že nič. Park a nič. No, takže už je tu celkom tma, ale sú tu lampy. A jo, jazdíme asi 15 minút. Tak ja poprosím Kika, nech mi niečo natočí. Ide niečo? Butter. Takže teraz si dáme kikles z tamtej placky. Yes. Nie je to mokré. Do kokota. Dobre, dám si pár mír a potom skúsim Hill Rewind. Tak teraz? To nedá. A jak to dá? Také myšľakos nevie také základy, on iba také na kiklesy. Kolujem ti invert z tohto. OK. Tak invert, poď. Ježiš. Ok. Tak dáme si teraz double hill z tej druhej strany. Takže invert teraz, snad to už dám. OK, takže ide teraz Kiko niečo do videa. Čo si chcel ísť? 2 kiklesy? Takže Kiko. Yes. Na druhý. Celý som sa jebal nejak kokot. Ešte sérka. OK, nejaká sérka. Žakos. Ja. Takže ide Kiko ešte. Kiki Bri. Že Kiko, ide zasa nejaký trik. Kiki Bri. Na koľka ty? Tak na tretí? OK, takže vlak nám ide za nejakých 20 minút, pol hodinu. Nemusíš hovoriť každú pičovinu. Do piče. A dáme si tu ešte nejaké chill triky na tomto. A jo, Kiko vám tu niečo klipne. Takže Hill Rewind. Poďeš? Adam. Čo to bolo? 3. No, ale ťažšie jak barovi. Tak dobre, tak choď Barhila dám.
Ok, ide Kiko. Robí tail whip. Miša Kos. No, tak ideme. Miša Kos. Čo? Aký máš názor na to, že ideme? OK, tak ideme. Ako si ide Bri? Dnes trošku zmenili uhol. Ja! Dal? Áno. Yes. Som to nevidel na tej kamere. Dá Brička, ale dá Vip. Toto ne. Zase Kiko, pozeraj. Tam stojí. Tento park je v pohode. Ale je mokro, no. Čo? Tu rieši niečo. Víš, ako si tu točí. Poď, bar spin flat. Poď. OK. Yes. Banger. Teraz poď Vip. Poď Vip. Tak teraz, poď. Ten kokotný bak ešte nešiel. Má si ho kúpiť skorej. Jo. Pôjde na hlavnú? No tak brzdí to. Asi hej. Takže to ide. Páčne. Takže máme tu vlak. No ja tu mám výsledka, že ja musím ísť. Kde? Máš výsledka? Máš? No tak snad hej. No, vidíš, Bratislava hlavná stanica. A není to až tak plné. Ok. OK. Tak. Sme vo vlaku. Sme v buse. No teraz máme skykle. Takže som v buse sám. Myšaka s Kiko odišli. A jo. Za chvíľu vystupujem. Jo, pokiaľ sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, nezabudni dať odber. A jo, vidíme sa u nejakého ďalšieho videa. Tak zatiaľ, čaute.